Zdravím vás pri sledovaní tohto videa. V tomto videu si ukážeme jeden invertor, je to trubicový invertor. Ak sa ešte v dnešnej dobe stretnete s invertorom, trubicovým invertorom, tak jeho jednoduchá diagnostika zostáva. Televízor vám zapne, chvíľku sa ukáže obraz, podsvietenie, potom zhasne, vyblikuje kód invertora, po prípade nevyblikuje nič, tak vyťahneme si invertor. Keďže nám na chvíľku zaplo, poistky môžeme vynechať, môžeme si ich pomerať. V prvom rade jeden, druhý kondenzátor, najčastejšia príčina, nemusia byť nafúknuté, časom sú už vyschnuté a tak ďalej. Ďalšou vecou, ktorú na invertore určite pomeráme, sú všetky vysokonapäťové trafka. A teraz každý si láme hlavu s tým, koľko má mať ohmov, výstupná cievka, vstupná cievka a tak ďalej, sekundál, primer a tak ďalej. Najjednoduchšou vecou je nerozmýšľať, najjednoduchšou vecou je konať. Jednotlivé cievky popíšeme si na papier, začneme si merať a vyhodnotíme si ich hodnoty. A pokiaľ nájdeme nejakú cievku, kde výrazne prekračujú tie hodnoty, tak už máme potom viníka. Ops, jednoduchý merák. Baterka už je skoro KO. Prepnutie na omáš a jednotlivé si začneme merať. Vstup, výstup, porovnáme si, takto vyhodnotíme. V tomto jednoduchá oprava vyschnuté kondenzátory. Dúfam, že vás to posunulo ďalej, dúfam, že vám to pomôže.